Takže čaute ľudia pri novom videu a opäť zase hráme náš obľúbený Minecraft a tentokrát aj s novou posilou Sebinom. Čaute, čaute. Dneska ideme aj dokončiť náš krásny veľký domček. Dúfam, že dokúkáte toto video do konca a my môžeme rovno začať. Dobre, tak ideme asi ťažiť. Takže minule sme skončili tým, že sme našli plochu, kde budeme túto plochu sme si urobili už steny, podlahu a ešte sme našli village. A takže dneska by sme chceli dokončiť túto strechu, ako som už vravel. Môžem A si my spraviť môžeme sekeru? rovno začať. Áno, môžeš, pravda. Kamenu si spravím. A dokonca sme chytili aj Joža. Takže ideme asi urobiť aj rovno klietku pro Joža. Honzo, neviem, čo delá. Ja tu ťažím zatiaľ. Dobre, takže pre Joža už máme klietku. Dobre, ja sa najem. Bum, hotovo. Dobre. Čo mám robiť z... Tu máš veci. Neviem, Ty budeš koho je táto čestka pri moje... No, tuto. Moja. To je No tak ja Honzova. som si omylom zobral z tvojej čestky. Nevadí. A čo si zobral? Iba kamene a... Nevadí. No, proste pripíjaš. Dobre. Ne, bacha, kdo hitol? Mňa hitol. Ale, kamo, doslova. Aha, železo. Jaj, že on má Aha, díky. Kamo, doslova. Peter King není tým oným. Ten, koho je tento svet a má najlepšie veci. Kamo, môžem si požičať kožu? Hej. A tam som inak potom, ja viem, kde pôjdeme všetci traja do kejúbky. OK, ale ja hľadám, nevieš kde, nevidíte, kde je nejaká krava? Alebo niečo, Kamo, čo ja ich dáva... milión som ich stretol. Som zabila si všetky, čo sme mali okolo baráku. Honzo, poď rýchlo sem. Poď von, Honzo. Poď. Veď on si, keď mali sme tie 3 železa, ja som si zobral jedno, ty si zobral jedno, tak Honza si zoberie jedno, on si môže vykraftiť Tak, tiež. on už má jedno. On už má. No tak nech si potom vykrafti aj on sedlo na toho koňa. Chci ho. Zastavujú video a ptám se, takže ty nemáš like a odber, to musíme rýchle napraviť. Okamžite stlač tlačítko odbier, k tomu aj ihned stlač zvoneček a ešte aj like a určite dokúkej všetky videá až úplne do konce. A my sa môžeme vrátiť tomuto videu. Poď sa pozrieť, Peťo. Peťo, poď sa pozrieť. Jem, počkej. Poď. Nice. Ešte jednu kožu potrebujeme. Mám semienko pre teba. Kámo. Daj do tej farmy. Ja som ďaleko ďaleko. Yes. Kámo, 2 mi spadli z tej kravy. Teraz mi padli ďalšie, OK. Takže 2. A mali by sme potom ešte na jedno sedlo, keby niekto chcel s nami hravať. Tak máme pre ňoho koňa. Len by sme museli nájsť toho koňa. Hovorím, že by sme museli nájsť toho koňa. Ako on je zrovna. Tu je, dones potom mojemu sedlo. Počkaj, 2 kože. Honzo. Tu máš 2. Potrebujeme len jedno železo, keď tak. Ešte, poď si to vykrafti on zase, ale ja neviem. Alebo kto to kraftí? Zvonte, a teraz je to môj barák. Ne, poďme.
Ja si tu dám kožu a saplingy asi. Toto by bolo všetko z tohto partu. Dúfam, že sa vám veľmi páčil. Dajte veľa lajkov a odber na part 4 a my končíme. Takže Jo, čaute. čau.